Ahojte priatelia, moje meno je Mišo a vítajte na kanáli Informatika s Mišom. Na tomto kanáli sa venujeme programovaniu a počítačom, ale toto video je špeciálne, pretože patrí do kategórie videí informatiky pre každého. V týchto videách sa snažím vysvetľovať pojmy a koncepty informatiky, ktoré sú vhodné aj pre ľudí, ktorí neprogramujú. V dnešnom videu sa budeme rozprávať o cloudoch alebo o možnosti ukladania súborov do cloudu. Vysvetlím vám, na čo je to dobré. Čiže čo je to vlastne ten cloud? Cloud je súbor serverov alebo skupina serverov, ktoré sú rozložené po celom svete. Tí z vás, čo nevedia, čo je server, pod pojmom server si môžete predstaviť obyčajný počítač, aj keď technicky to nie je vždy tak. Tento počítač má nejaký procesor, nejakú pamäť, úložný priestor a podobné veci. Je zapojený na internet a nenachádza sa vo vašom byte alebo vo vašom dome. Takýto server si môžete prenajať. Poďme sa najskôr pozrieť na svet pred cloudom alebo cloudovým počítaním z pohľadu bežného človeka pred tým, ako cloud existoval. Predstavme si Fera, ktorý pochádza z Trstenej a práve sa vrátil z dovolenky, na ktorej si spravil veľa super fotiek a videí. Fero je zanietený fotograf a preto fotí a natáča iba vo vysokej kvalite a domov si doniesol materiál, ktorý má asi 100 GB dát. Problém je, že fotiek je naozaj veľa a Ferovi sa nezmestia do počítača. Rozhodne sa preto svoju situáciu vyriešiť spôsobom, akým je vtedy možný. A teda zájde do obchodu a kúpi si externý harddisk. Rozhodne sa zainvestovať, kúpi si dobrý harddisk, ktorý má 2 TB dát a zaplatí zaň asi 90 eur. Tento harddisk je naozaj veľký a potom, čo Fero doňho nahrá všetky fotky a videá, zaplní teda iba 100 GB dát, zatiaľ čo mu zvyšok priestoru ostane voľný. Fero je spokojný, mysliaci, že využije tento priestor v budúcnosti. Situácia je však taká, že Fero je veľmi zanepráznený prácou a preto nemá čas na fotenie a natáčanie videí. Po roku však nastane naozaj veľká katastrofa. Jeho manželka Mária v sobotu upratuje poličku, na ktorej sa nachádza externý harddisk. Omylom zakopne do tejto poličky a následne sa Ferov harddisk rozbije. Fero príde o všetky dáta z dovolenky a stratí všetky spomienky spojené s dovolenkou. Fero je naozaj smutný. A ako teda Ferové problémy rieši cloud? Pomocou služby Storage as a Service alebo úložný priestor ako servis. Poskytovateľ cloudovej služby prenajme Ferovi úložisko, teda týchto 100 GB priestoru vo virtuálnom disku, do ktorého si Fero môže uložiť svoje fotky. Fero nedostane reálny harddisk alebo externý disk, ako to bolo v predchádzajúcom príklade bez cloudu, a teda Mária nemôže rozbiť tento disk. Všetky dáta budú nahrané na internete ľudovo alebo na jednom zo serverov, ktoré sa nachádzajú v cloude. Fero môže svoje dáta nahrať do tohto virtuálneho disku pomocou internetovej aplikácie alebo priečinku v počítači, ktorý bude priamo odkazovať do tohto virtuálneho disku. Tak ako v prípade externého disku, ktorý sa rozbil, aj samotný server môže niekedy zlyhať. Môže sa stať, že zhorí, alebo celé dátové centrum zhorí. Ferové dáta sú teda reálne nahrané na jednom z týchto serverov. V tomto prípade by Fero tiež prišiel o všetky dáta. Avšak vďaka cloudovému prístupu a službe Storage as a Service, cloudový provider zaručuje, že existuje tzv. Virtuálna kópia alebo replika týchto dát, ktorá sa nachádza na inom zo serverov mimo toho datacentra. Čiže samotné dáta sú rozdelené na viac datacentier. A teda je len veľmi malá šanca, že by odišli všetky dátové centrá naraz. Vďaka tomuto si je Fero istý, že tak povediac nikdy o svoje dáta nepríde. Niektorí z vás môžu povedať, no áno Mišo, ale toto bude istotne veľmi drahé. V cloude v zásade platí, že platíte iba za to, čo reálne využívate. Ak sa teda Fero rozhodne, že potrebuje iba 100 GB dát, bude platiť iba za 100 GB dát. Na svete existuje veľké množstvo cloudových providerov alebo firiem, ktoré poskytujú tento storage as a service, preto je len na vás, ktorý si vyberiete. V tejto časti vám teraz spomeniem iba niektoré z nich, ktoré sú cenovo dostupné a zároveň mám s nimi veľmi dobrú skúsenosť. Cenovo najdostupnejšia je služba Google Drive,
ktorá vám poskytuje 15 GB úložného priestoru zadarmo, navždy. Stačí, aby ste si u nich vytvorili konto. Ak teda vlastníte Gmail účet, tak vlastníte aj tento 15 GB veľký Google Drive, aj keď ste ho nikdy nepoužili. Stačí zájsť na ich stránku a otvoriť si ich aplikáciu. Nahranie súborov do tohto Google Drive je úplne jednoduché, pomocou dvoch kliknutí, kde následne vyberiete súbory z vášho počítača, ktoré by ste chceli nahrať. Google Drive vám samozrejme poskytuje aj viac priestoru, ak sa rozhodnete si ho zakúpiť. V tomto prípade si napríklad viete zakúpiť 100 GB úložného priestoru na rok za 20 eur, alebo 200 GB úložného priestoru na rok za 30 eur. Ďalšou z populárnych služieb je služba iCloud, kde napríklad viete zohnať 50 GB úložného priestoru len za 1 euro mesačne. Taktiež vám úložný priestor vie poskytnúť aj firma Microsoft a konkrétne ich služba OneDrive. Ich prenájom za 1000 GB vás bude stáť iba 70 eur ročne. Samozrejme, ak pozeráte toto video neskôr, ceny môžu byť rôzne a môžu byť nižšie. Preto zajdite na internet, na ich webové stránky a pozrite si cenník. Na záver si dajme malé zamyslenie. Oplatí sa férovi kupovať externý harddisk v roku 2020 na uloženie takýchto fotiek a videí z dovolenky. Za 90 eur na 100 GB dát by v prípade Google Drive mal uložisko na 4,5 roka. Viacerí z vás môžu povedať, áno, ale ten externý harddisk má navždy. A to je pravda. Ale v prípade Google Drive sa nemusí báť, že sa mu externý harddisk rozbije a on o všetky dáta príde. Predstavte si, že by na tomto harddisku boli naozaj veľmi cenné fotky, ktoré sú dôležité pre spomienky, napríklad svadobné fotky alebo svadobné video. O takéto dáta by Fero istotne nechcel prísť. V tom prípade si Fero musí byť naozaj istý, že sa mu ten externý harddisk nikdy nerozbije. Nebuďme ako Fero a nebojme sa inovácií. Cloud úložisko je jednou z kľúčových inovácií, ktoré nám zjednodušujú život. Zajdite na internet a prečítajte si o tom viac. Začnite to využívať. Google Drive je tu pre vás zadarmo do 15 GB dát. Nepotrebujete USB kľúče a podobné veci, ktoré tak či tak len niekedy stratíte alebo ich rozbijete. Milí priatelia, to je z dnešnej časti všetko. Bavili sme sa o tom, čo je to cloud a bavili sme sa o službe Storage as a Service. Ak sa vám toto video páčilo, dajte prosím odber a like pod toto video. Budem veľmi rád, ak budete zdieľať toto video medzi vašich priateľov. Ak máte nejaké otázky, zanechajte ich v komentári alebo mi napíšte na sociálne siete Facebook a Instagram, kde som pod menom Informatika s Mišom. Veľmi rád odpoviem akékoľvek dotazy. Ďakujem vám za pozornosť, moje meno je Mišo a toto je kanál Informatika s Mišom.